Tak milí priatelia, prešlo niekoľko dní a ten epoxid mi už poriadne zatvrdol, len ako môžete vidieť, tak trošku to kleslo, asi to drevo sa trošku nasiaklo. Predsa len ten epoxid sa správa ako kvázi voda a nájde si tú svoju cestičku. Čiže tým, že som nemal urobený kúpeľ, ja to volám kúpeľ, že si urobíte vaničku a ktorú si utesníte, takže dával som ten epoxid iba do tých obdĺžničkov, Tak toto dopadlo. Ako som spomínal, je to prvá taká moja skúsenosť s epoxidom. Idem teraz spraviť to, že chcem si to pekne vybrúsiť. Ten povytekaný epoxid, čo mi niekde kvaplo, tak to by som odbrúsil dole. Takže vybrúsim si aj jednu, aj druhú časť. Potom by som to vyskúšal ešte raz zaliať, aby som sa dostal na úroveň toho dreva. Takže zoberiem si uhlovú brúsku, dám tam brúsny unášač a uvidíme, čo to spraví. Takže poďme sa pustiť do brúsenia. Prešlo niekoľko dní a epoxid už mám vytvrdnutý, ale nie som s tým celkom spokojný, lebo niekde sa mi spravili také malinké kráteríky a aj tak som chcel ešte zaobliť hrany hornou frézou, takže dnes by som ešte zaoblil hrany a ešte by som dal jednu vrstvu toho epoxidu a potom by sme už mohli teoreticky mať túto vrchnú časť hotovú. Chcem to spraviť tak, aby som to nemusel dodatočne brúsiť a leštiť, lebo to je podľa mňa nadlho, takže chcem zvoliť takýto spôsob, takže odhraním hrany, urobím tam nejaký rádius z vrchnej a zo spodnej časti a znovu by som to vylial a pretrel by som tým epoxidom aj tie bočné strany. Tak poďme sa pustiť do práce. Thank you.
Druhú vrstvu epoxidu už mám nanesenú na pracovnom stole, teraz musím počkať, kým ten epoxid poriadne vytvrdne. Tak som si povedal, že sa idem pustiť do výroby nôh na tento pracovný stôl. Mám tu tento jakel, ktorý som objednal z internetového obchodu atreon.sk. Je to vlastne zostatok z projektu, ktorý uvidíte budúci víkend. Tento jakel má rozmer 40x50 mm, hrúbka steny sú 3 mm, na dĺžku má 6 m, čiže je to jediný kus, ktorý mi zostal z toho projektu, ktorý uvidíte, bude to celkom zaujímavý projekt, takže verím, že sa máte na čo tešiť. Mám už tie nohy aj nakreslené, čiže budú vyzerať nejako takto, takže teraz plán je taký, že si to idem podľa týchto nákresov porezať. Sú tam rôzne také krkolomné uhly, takže som zvedavý, ako mi to pôjde. Tak poďme sa pustiť do práce. A keď budem mať nohy dokončené, ešte ich potrebujem natrieť, potom ich potrebujem namontovať a stôl už budem mať na komplet dokončený. Tak poďme si poskracovať tento jakel na rozmery, aké potrebujem. Som zvedavý, ako mi to pôjde, takže bude sa aj zvárať. Je tu ďalší deň a včera som mal pláne urobiť toho o mnoho viacej, takže včera sa mi podarilo iba narezať tie jakle na rozmery podľa tých plánikov. Potom som si tie jakle išiel rezať pod uhlami rovnako podľa tých plánikov, lenže pri rezaní tých uhlov sa mi pokazila tá pásová píla, o ktorej som robil túto stredu video. Píla mi vydržala dokopy možno nejakých 10 dní, takže túto ďalšiu stredu si urobíme znovu o nej video. Ukážeme si, čo tam odišlo. Keďže som nemal rezný kotúč do uhlovej brúsky, tak som musel prácu odložiť, musel som si ísť dnes kúpiť rezné kotúče do uhlovej brúsky a idem si to dorezať teda ručne. Takže mám to už teraz takto tu pripravené, ako vidíte. Toto bude spodná časť stola, bude to tak zaujímavo geometricky spravené. Teraz to potrebujem narezať ešte alebo dorezať do tých uhlov, ako potrebujem. Takže idem si tu narezať uhly, potom by som to celé zvaril dokopy a potom to prebrúsime a môžeme to natrieť. No samozrejme, že potrebujem dve takéto nohy, takže budeme veľa rezať, rezať a zvárať, zvárať, natierať, natierať. Tak poďme sa pustiť do práce. No už mám dokončenú, veľmi som to nenatáčal, lebo kamera ani mikrofón nemajú rád veľmi tieto kovové malé častice, čiže aby sa mi nepoškodila kamera a mikrofón, tak som to veľmi nenatáčal, hlavne pri tom brúsení, lebo dosť sa z toho prášilo, takže mal som aj respirátor. A už to mám teda takto dokončené, už to potrebujem iba natrieť, takže poďme si zrekapitulovať, čo som vlastne spravil. Podľa tých nákresov som si to porezal, spravil som si uhly, všetko som si pozváral. Na to, že som to robil so zváračkou za 90 eur, tak ja som s tým spokojný. Potom ešte do tejto vrchnej časti som navaril takéto L-ko kvôli tomu, aby sa dal ten stôl pripevniť, lebo
Nechcel som robiť do toho jakla zo spodu diery a tu by sa mi aj tak nedalo dostať s uťahovačkou. Tak som si povedal, že tam navarím takéto L-ko, spravil som do neho dierky, aj tam raz, dva, tri, štyri dierky sú tam. Rovnako to mám aj na tej druhej nohe. A myslím, že to takto bude lepšie. To L-ko tam potom nebude veľmi vidno, lebo to bude tesne pod tou doskou, takže myslím, že to vôbec tam nevadí. A je to všetko povybrusované, ešte sem tam sa nájde nejaká gulička z tej zváračky, ale to si ešte všetko prebehnem. A myslím si, že to takto môže byť. Bol som dneska v dome farieb, tak mi odporúčili takúto čiernu matnú farbu v 2 v 1. Chcem dať tie nohy v čiernej farbe z toho dôvodu, že na tom stole mám tie čierne obdĺžniky. Tak keď budú čierne nohy, tak to bude taká pekná, si myslím, že kombinácia čierna s drevom, tak uvidíme, ako to bude potom v konečnom dôsledku vyzerať. Tak poďme sa pustiť teda do natierania a teoreticky zajtra by sme si mohli už aj stôl poskladať, tak poďme malovať. Už to mám donatierané, nechám to teraz poriadne presknúť a zajtra by som dal na to druhú vrstvu. Už vidno, kde to schne, tak je to pekne čierne, matné. Veľmi sa mi to páči. A musím sa vrátiť k tej farbe. Nie je to žiadna spolupráca, ale s balakrylom som už veľakrát natieral, hlavne s lazúrami. A toto je balakryl farba na kov, volá sa Metal 2 v 1, čiže je to základná aj vrchná farba. A prvýkrát som sa s touto farbou dnes stretol a keď som si teraz pozeral na vrchnáčik, na čo všetko sa dá tá farba použiť, tak je tam drevo, hliník, meď, oceľový plech, pozinkovaný plech, škridla, nepochôdzny betón. Takže naozaj veľké využitie a čo je dôležité, nie je to žiadna syntetika, je to na vodnej báze. Nerád robím so syntetikou, hlavne kvôli tomu, že veľa míňam potom na štece, lebo nechce sa mi tie štece riedidlom umývať, takže takto to viem v pohode umyť s vodou. Tak uvidím, budem skúšať túto farbu ďalej, keď sa dá použiť na rôzne iné materiály, hlavne na to drevo a drevotriesku, tak vyskúšam to určite na dreve. Uvidíme, čo to povie, keď to preskne, ale raz som si namočil štetec a natrel som naozaj veľkú plochu, takže za mňa zatiaľ s touto farbou spokojnosť. Ako som spomínal, nie je to žiadna spolupráca, ale dlho som sa nestretol s takou farbou nakov, ktorá by tak dobre kryla, nesmrdela a nebola syntetická. Tak zajtra sa k tomu vrátime. Je tu ďalší deň a tá farba celkom rýchlo schla, tak som to v ten deň natrel rovno aj druhýkrát, takže nohy už mám na komplet natreté. Vyzerá to veľmi dobre, tá farba, som spokojný, uvidíme, čo povie čas. A teraz by som si chcel nalepiť ešte túto penovú pásku, ktorá sa používa na sádrokartonové profily. Chcem ju použiť zo spodnej časti tých nôh, aby tie kovové nohy neboli v priamom kontakte s drevenou podlahou. Takže ešte si na spodnú časť nalepím túto pásku. Epoxid už mám na tej pracovnej doske preschnutý, na ten sa za chvíľku pozrieme. Tak by sme si to hneď už aj namontovali a ten stôl by sme mohli mať dokončený. Tak poďme si dokončiť nohy, nalepíme stupenovú pásku, namontujeme si nohy na pracovnú dosku a máme to hotové. Thank you.
Stôl už mám na komplet dokončený, poskladaný, ako ste mohli vidieť, tak ten epoxid na tom stole vyzerá veľmi pekne. Nerobil som žiadne dodatočné brúsenie, leštenie, lebo nemal som o to záujem, tak som sa snažil to urobiť tak, aby som nemusel robiť ešte tú dodatočnú úpravu toho epoxidu. Je ten stôl aj dosť teraz ťažký, takže znovu budem musieť rozobrať, keď ho budem chcieť dať na miesto, kde chcem, aby bol, lebo teraz môže vážiť nejakých 40-45 kg, takže určite by som ho tam sám nepremiestnil, takže nohy si znovu demontujem a poskladám si ho tam, kde bude umiestnený. Ale myslím si, že je veľmi pekný na to, že to je vyrobené zo starých dosiek, ktoré boli určené na spálenie, tak vznikol z toho takýto pekný kúsok. Tak milí priatelia, dúfam, že sa vám dnešné video páčilo. Ak sa vám páčilo, budem rád, keď dáte like na toto video. Ak neodberáte náš kanál, klikte na odber, ktorý je tu, a nejaké ďalšie videá si môžete pozrieť tu. A vidíme sa o týždeň. Ahojte.